Komunitné centrum Svidník – miesto pre rozvoj a vzdelávanie marginalizovanej rómskej komunity. To je názov projektu, ktorý vo Svidníku tento týždeň slávnostne uviedli do života. Na novootvorené komunitné centrum na Festivalovej ulici, kde žije početná rómska komunita, získalo mesto Norský grant v sume 589 660 eur. Projekt v rámci programu Miestny rozvoj, odstraňovanie chudoby a inklúzia Rómov bol sumou 78 549 eur, spolufinancovaný aj zo štátneho rozpočtu. Aby sme tu chodili každý deň, aby sme tu boli na počítačoch. Každý deň tu budeme chodiť a na počítači tu budeme chodiť. Učiť sa všetko. Matematiku, písanie, kresliť, hrať hry. Všetko sa tým páči, ale rado chodím na počítačové kresliť, domáci robiť, všetko. Marginalizované komunity sú súčasťou života na východe, aj budú jej budúcnosťou, takže musíme urobiť všetko preto, aby sa vedeli aj vzdelávať, aj tráviť voľný čas, aj byť spolu, aby sa integrovali, aby sme spolu vedeli žiť. Tento projekt slúži presne na to, aby sme dali aj v tomto prípade rómskej komunite šancu dosiahnuť v živote to, čo má majorita. Aj vzdelanie, aj zručnosti, aj prácu a potom aj spokojný život so svojimi rodinami. Takmer 600 000 eur z norských grantov plus príspevok mesta a naozaj jedna neuveriteľne krásna budova, a čo je dôležité, s veľmi dobrým obsahom. Hlavnými lektorskými aktivitami komunitného centra, kde okrem iného vznikli aj nové pracovné miesta, bude vzdelávanie dospelých, detí a mládeže v informačných technológiách, vzdelávanie v šití a varení, diskusie na aktuálne spoločenské témy, ale aj hudobné a športové aktivity. Mimo toho pracujem ako učiteľka v materskej škole a popri tom pracujem tu ako lektorka. Venujeme sa šitiu, so ženami väčšinou šijeme, učíme sa základné také veci, čo sa týka šitia. Začali sme chlebičky robiť, ozdobiť nejak iný štýl toho a klasického jedla. Rozdiel je ten, že v podstate komunita je tá istá, lebo pracujem zborové s deťmi rómskymi vo väčšine, čiže komunita je tá istá, ale rozdiel je v tom, že deti to nepochopia tak rýchlo ako dospelí, čiže s dospelými by som povedala, že v tom smere je to ľahšie. Ja som veľmi rada, že sa toto podarilo, pretože to bolo naozaj sizifovské dielo. Projekt sme robili za veľmi ťažkých podmienok, stále sa meniacich. Doteraz prebiehali komunitné aktivity a vlastne celá tá terénna sociálna práca v dvoch malých bytoch priamo v bloku, ktorý stojí na Festivalovej ulici, a nebolo to dostatočné. Budova je jedna vec, ale dať tomu dušu, dať tomu tú aktivitu, tú náplň, to bude veľmi ťažká úloha a budeme naozaj ďalej pracovať, lebo nesmieme zastať niekde na polceste. Ja som rada, že tá dlhoročná práca s touto komunitou sa vypláca, ale musíme v nej naďalej pokračovať, aby sme mohli povedať, že svidnícki Rómovia sú bezproblémoví a sú integrálnou súčasťou nášho mesta. Našou úlohou ako občianskeho združenia bolo zastrešiť a zabezpečiť tie mäkké aktivity, a teda zamerané na informačné komunikačné technológie, na varenie, šitie, ale aj na diskusie na aktuálne spoločenské témy. Myslím si, že najdôležitejšie pri tom všetkom je správne motivovať ľudí, s ktorými chcete pracovať, a vlastne dosahovať tie ciele, pre ktoré sme tu všetci, tak mesto Svidník, ako aj občianske združenie Minority.sk. Súčasťou otvorenia komunitného centra bola aj záverečná konferencia vo Svidníckom dome kultúry. Zástupcovia mesta, účastníci a partneri projektu na nej prediskutovali a zhodnotili priebeh a výsledky celého projektu a v rámci leitmotívu konferencie Spoločným úsilím k zelenej, konkurencieschopnej a inkluzívnej Európe prezentovali špecifickú kultúru a podporu rómskej komunity vo Svidníku.